Niektorí vodiči dnes v Košiciach takmer havarovali, keď na ceste videli párnu lokomotívu. A neobyčajnú, dokonca jednu z najstarších. A to všetko iba preto, že už tento víkend ožije známa detská železnica v Čermeli. Takýchto lokomotív vyrobili iba niekoľko. Presun tohto zberateľského kúsku je náročný. Aj keď má iba 16 tón, zdvíhajú ju naraz až 2 žeriavy. Aby sa náhodou nepoškodila, nie vždy ju však prevážalo auto. Keďže v Košicách ešte existovali železničné spojky cez električkovú trať, bola dovezená až do Čermela. Katka je najstaršia funkčná párna lokomotíva v strednej Európe. Takýto prevoz podstupuje každý rok kvôli náročnej zimnej údržbe. Zdá sa vám, že lokomotíve niečo chýba? Komín neskončil v zberných surovinách, ale kvôli tomuto mostu ho odmontovali. Lokomotíva prežila za svojich 129 rokov dobré aj zlé časy. Najprv jazdila zo Smolníka do Gelnice, potom v Banskej Štiavnici a dokonca vykurovala železničné depo. No a potom, keď skončila svoju prevádzku, slúžila ešte istý čas ako vykurovací kotol stacionárny. Tak tu je kotol, horí oheň. Nech to para tlačí. Takýto pozdrav železničiarov a kuričov musíte určite poznať, ak chcete nastúpiť na vlak. Neviem, kde to vzniklo, ale tak sa to predáva z generácie na generáciu. Na tejto starej dáme sa budete môcť povoziť už tento víkend. Nech to para tlačí. Z Košíc, Dávid Vido, televízia Markíza.